Feri, dal si rozhodujúci gól zápasu. Popíš prosím ťa pekne tú situáciu a priblíž nám, ako si ten zápas vôbec ty videl. Tak zápas trošku bláznivý pre nás, ale pre diváku určite krásny. Prišli si na svoje a konkrétne ten štvrtý gól z našej strany po štandardke. Tuším, Boris Turčák, už ani neviem, to nacentroval. Som si zbehol na zadnú tyč, kde som vlastne určený. A už som dal na jar vlastne druhý gól, že vlastne lopta preletela úplne na zadnú tyč, tam bol sám pred bránkorom a už ani neviem, jak som to dal do brany. Tá zadná tyč, to je teritorium, to je nacvičená situácia, štandardka, ty takto máš zatvárať ten priestor a toto sú tvoje miesta? Áno, presne tak, či už roh alebo priamy voľný kop, vždy idem vlastne na zadnú tyč, ako keby si chvíľu počkám a potom vyhľadávam tú loptu a našťastie to tam padlo, čiže... Nebýva zvykom, aby ste v polčase prehrávali, dnes sa to stalo, čo sa dialo v kabíne, bola tam hecovačka, alebo padli možno aj trošku tvrdšie slova? No takže 1-2 polčas, určite sme boli lepším mužstvom, ale doplatili sme na individuálne chyby. Či už aj ja som tam vlastne tomu prispel, ale cez polčas, ako ste povedali, že bolo trošku dusnejšie, ale myslím, že to padlo na úrodnú pôdu, že asi nás to nakoplo a potom sme predvedli druhý polčas, že ako sa má hrať. Na jednej strane sme sa možno trošku vytrápili, na druhej toto bude zápas, ktorý si ľudia budú pamätať a určite viac ako keď vyhráme 8-0, ten výsledok 4-3, takéto víťazstvo musí chutiť a dodať sebavedomie, že aj keď treba zlomiť zápasy, že ich viete zlám. Áno, presne tak, súhlasím. Na jeseň sme u nich vyhrali 0-1, čiže tiež ťažký zápas. Na jar vlastne všetky zápasy už sú také, že o gól, o 2 a tak to bude aj z tých zvyšných 9 kôl, čo máme, tuším, že 9. No a takže my musíme len jazdiť, mákať celý zápas a či vyhráme 0-1 alebo 0-3, to je jedno hlavne body získať a ísť ďalej. Ďakujeme pekne, gratulujem. Poprosíme aj teba, aby si zhodnotil tento zápas, boli tam aj emócie, padalo veľa gólov, tentokrát aj do našej siete, ale na konci víťazstvo. Myslím, že prvý polčas sme sa potrápili celkom, súper bol behavý, ale na rozdiel od Dunajskej Lužnej ukázal aj nejaké skúsenosti a mali sme s tým zo začiatku aj nejaké problémy, ale myslím, že sa ukázal náš charakter, a presvedčili sme aj našeho diváka, že chceme ísť tvrdo za tým postupom a že dávame do toho futbalu srdce. To bolo vidieť, ale aj cítiť, tento zápas musel bolieť. Nebude ti vadiť, keď ťa poprosím, aby si ukázal aj na kameru tie šrámy, čo sa tam udialo? Je to neštandardné, ale predsa len fanúšikov to možno bude zaujímať. Takto vyzerá náš hráč po zápase, tie šrámy sú tam od kolikov. Popíš tú situáciu, absolútne neštandardné takto, aby si tu mal koliky. Bola to spätná prihrávka po autovom hadzovaní. Chcel som si ju spracovať, hráč na mňa vyletel. Bohužiaľ, spracoval som hráča, nie loptu. A dopadlo to takto. Taký je futbal, ale takto sa bojuje o body. OK, dneska 2 penálty, čiže takýto zákrok, nehovorím, že neviem, či základný, ale sem jednoducho nohu nemôže dostať, zodpovedá za svoje telo. Bol to tak tvrdý zápas, alebo ako to vnímaš? To emócie, je to hra, každý chce vyhrať, takže ideme do toho s nasadením života niekedy. Takže aj keď nie sme možno profesionáli, ale každý chce vyhrať ten súboj. Ja toho chlapca proste v tomto beriem, že fajn chcel vyhrať súboj. Nezasnívam mu to. OK, ešte povedz teda slovko 2 k tomu víťazstvu 4-3, asi chutí takýto výsledok, kedy bolo treba otáčať. Je to jasné, potom víťazstvo úplne inak chutí, inakšia atmosféra je v kabíne. Vždy nás to potom popoženie do ďalších súbojov a takto vyhrávať je niekedy len dobre. Nabudí nás to do ďalšieho pokroku, aby sme vyhrali. Ešte slovko 2 k fanúšikom, dneska 1121 divákov. Myslím, že to je bez debaty. Niekde v lige na takúto atmosféru nemáte. My môžeme len radi za našeho diváka. Je to fantázia, 12. hráč, ženú nás dopredu a my im chceme dať to, čo chcú. Ďakujeme pekne. Ďakujeme, gratulujeme.